Beam, čo ti to Google, víte vás pri dnešnom videu. Dneska hráme Dead and Me, čo je na super hrách taká nová flešovka. To je asi k úvodu všetko, podľa mňa sa môžeme do toho už rovno vrhnúť. Počkajte, máme tu jednu takú vecičku. Tak. Môžeme do toho. Ešte neviem ani, ak sa to hrá, hrám to úplne prvýkrát, takže bude to moja premiéra. Wow, veľmi zaujímavé intro. A je to nejak moc nahlas, prepáčte mi to. Sám sa nepočujem, dobre. Takže možno to ani mi nevie, bude počuť na videu, ale to nevadí. Dáme skip, štart, fúha, vyzerá to ako veľký masaker, takže vidím, že to bude musieť dať ešte ako 15+. Toto videjko. Tak, fúha, môžeme ísť na to. No a čím sa bijeme? Aha! Kokot. Piče. Ty žebrak vyjebaný. Kokot. Markus. No ty ideš do piče. Najebu. Poď. Minus. Poďme ďalej. Kurva. Dobre. Jedno som zajebal. Poďme oni. Tento čo? Čo chce? Minus, poď! Nice, dobre. Píče. Hej! Kút! Dobre, mám. Oni sú trá na jedného do píče. Čo mám robiť? Danny D. Pome, to dáme. No pome, kurva. Ja zomrem. Ne. No málo. Zomrel som. Do píče. Nevadí. Ideme ešte raz. Pome. Tak som najebal tú dveri. Mojko, počkaj, ale neviem, či to ešte není niečo. Čím sa to ovláda? AS. Dobre. Takže dobre to hráme. Dáme to na väčšie. Fúha, tak teraz to už je chill. No dobre, je to také isté. Teraz ako aj bolo predtým, ale... Kurva, pardon. Dobre. To čo som mu dal? Jaký rotačak? Čo? Ja ti nahrieme! Odteraz robím. Neviem, či budem musieť držať alebo tlačiť to. Tlačiť to. Uha. Aha, to je tak, aha, takže to je tak, že fighter proti fighterovi, no dobre môjko. Minus. Toto mu viem robiť stále. Kolotoče. Mlinčak vyjebaný. Vovo. Henek sa tvári, kokot. Nemá šancu proti mne. Henek vyzerám ja, Henek vyzerá on. Tak. Dobre. Tento čo? Aj ich musím piť? Dobre no. Zabil som sa skoro sám, ale... Hashtag mám piču. Poďme ďalej. Už to chcem ísť ďalej. Dobre. Môžeme ísť ďalej. Super. Zvládli sme to všetci spolu. Čak. Fúha. Máme tu futbalista Tyler fucking one. Ronaldo. Smiešne, že? Zap ako one. Zapik. Však on mi nič nerobí. On mi tu len tak obskakuje a nezabijú. Ani ma nebijú, ani nič. Nie sa idú so mňou fajtiť aspoň. Kebyže ho vidím takéhoto chlapce fialového v real life úplne dojebem. Vôbec by nerobil problém. Ty kokot, futbalik, dobre no. To...
Чё? Áno, áno. Dobre, minus, máme jedno. Nate, ten sklapal už asi tiež, že? Druhý, nice, minus. Nice, máme to. Môžeme ísť ďalej. Tu čo tu je? Scouti. Zahoď ho. Winston. Ty by som hneď vedel, čo mám robiť. Robí. Minus, nice. Dobre. Dead, nice, super. Jaj. Môžu zahoď do piče. Yeah, that way. Tak si pamätám túto kosačku. Ja vlastne nie, teda ja to hrám prvýkrát. Aha. Triple. Kde je? Tak, minus. A ja tú pištolku nemôžem zobrať od neho? Nemôžem. Ty čo? Mario. Ty sa zabudol? Ale do... Však to už mal byť kill. On neskapuje, on je nesmrtelný. Poďme ďalej, ľudia. Toto vyzerá ako dosť dobrý run. A toto už bude asi posledný, čo ich zabijeme a už potom končíme, lebo strašne dlho bude trvať toto videjko. Ešte musím dostrieť ďalšie. Čo sme boli s ľudskou teraz oné v Havaji, na Havaji. Takže... Ešte aj to bude, na to sa môžete tešiť. A ešte máme robiť, ešte urobíme určite nejaké videjko silvestrovské. Možno pôjdeme na šišu, alebo neviem, nejak tak. To pičujem. Strašne misplayujem. Nice, minus. Dobre. Máme ísť ďalej. To, aha, dobre, tak to sú nejakí final bossovia. Čo mám s nimi urobiť? Ale čo? S tým nemám čo robiť? To je piči. To je, aha, aha. Už viem, o čo ide. Ale, to piči. Lol. Al Capone. A už nevedia, čo mám robiť. Už nie sú takí frajeri cez káble. No, no, čo? Čo, Mojko? Nejak si ticho. Poď sem. Tyk. Poďme sa, poďme sa pri tejto hre, poďme sa. Strašná nuda to je. Niečím mi. Dobre, už ma to nebaví. Takže, to by bolo všetko pre dnešné videjko, ľudia. Lúčim sa s vami a... NOOOOO!